a uvidíte nové riešenie nášho ministra, ako sa chráni strategický zdroj pitnej vody. V rámci jeho geniálneho zmyšľania akúkoľvek ochranu surovej pitnej vody vyškrtol a prečerpávaciu vodnú elektráreň umiestnil priamo na vodárenskú nádrž Málinec. Toto si nedovolili ani za bývalého režimu a pritom mohli o mnoho jednoduchšie ako dnes. Svojej genialite minister uveril ešte skôr, ako sa do posudzovania tohto nezmyslu pustili odborníci. A tak, keď ešte ani neexistuje štúdia realizovateľnosti, nás, dotknutých obyvateľov, chce pán minister vyvlastniť a udeliť projektu štatút strategickej investície. Umiestniť prečerpávačku už na existujúcom zdroji pitnej vody si nedovolili doteraz na celom svete nikde a nikto. Ani silné ekonomiky s obrovskou vedeckou kapacitou, akými sú napríklad USA a Čína, ani naši predchodcovia, ktorí prečerpávacie vodné elektrárne Dobšína, Ružín, Liptovská Mara a Čierny Váh umiestnili vždy tak, aby nebol ohrozený zdroj pitnej vody.